Čaute dámy a páni, pri novom videjku z hry Fortnite. Pre veľký záujem mojich minulých videí, čo sa týka XP map, som si dnes pripravil jednu špeciálnu XP mapu, kde viete spraviť až 3 levely behom 5 minút. A najlepšie je na tom tu, že túto mapu môžete opakovať 2 až 3 krát, alebo neviem koľko razy sa to dá opakovať za deň, ale mne sa to podarilo zopakovať 2 až 3 krát za sebou, čiže 9 levelov bolo len taký fukot, čiže poďme si tú mapu pozrieť. A ukážem vám čo ako. Ak sa ti bude videjko páčiť, budem rád, ak na TikToku a na YouTube necháš 200 zdieľaní a 1000 lajkov, pretože všetci vieme, ako viete zdieľať moje kiksy. Čiže toto videjko, ak ti pomôže, nebude problém zdieľať 200 krát a 1000 lajkov na ňom získať. Čiže ďakujem a každému, kto použije môj sakkód Abakas. Pretože tým pádom mi pomôžete o 3 centy bližšie k novej výbave, pretože vysoká potrebujem a rád by som pokračoval v tvorbe videí na Fortnite aj ďalej. Áno, viem, že som není majster v tejto hre, že sa mi nedarí, ale mňa tá hra baví. Čiže hejterské komentáre sú mi ukradnuté, ja to hrám pre zábavu a je mi jedno, ako dlho to hrám. Čiže poďme si pozrieť túto mapu a díky každému, kto ma sleduje už dlho a pomáha mi zdieľaním a lajkovaním mojich videí a používania môjho kódu SAKABAKAS, čiže díky, ale dosť bolo zbytečných rečí. Poďme si pozrieť mapu. Takže mapa sa volá Endgame Obby. Kód máte tuto dole. Samozrejme ho nechám aj vo videu, čiže dáme si klasika Select. Necháme privát, pretože nechceme, aby otravovali šmejdi, áno. A dáme Play the game. Sa na tomto mieste, áno. Toto nás nemusí zatiaľ zaujímať a my sa spustíme tuto. Musíte ísť sem. To kapánek, hryze sa tá ona farba, vidíte, XPčka nabíhajú. Idete červený, modrý, bielý stĺpec. Pleskne sem emota, objaví sa ti Ečko. Inak mimo tento emot som získal včera. Takže stlačíme Ečko a objaví sa na tejto mape, kde zase musíš čakať 15 minút, lebo skončí počítadlo. Prečo to tu je? Takže uvidíme sa o 15 minút, dámy a páni. No, takže po 250 rokoch sa nám tu objaví takéto Ečko. Na to klikneme a zadáme kód 376. 8, dáš OK a BOOM, si tu. Na týto PIN kódy, neviem prečo to majiteľia týchto oných XP map menia za každým, ale neviem ako dlho bude fungovať, čiže odporúčam. Zatiaľ je tento PIN kód 3768. Takže po zadaní PIN kódu sa objavíte tuto. Zoberiete si toto, ale nebudete to potrebovať. Sami vidíte, že XPčka nabíhajú jak blázen a máme tu týchto 2, 4, 5, 6 domov. V každom z týchto domov je secret, kde nájdete svoje XPčka. Čiže zoberieme si prvý, čo je toto kostol, takže ideme sem. A tuto títo XPčka nabíhajú fakt jak blázen, veľce rýchlo tu nabíhajú. No, takže prejdeme sem. Dúfam, že nájdem všetky secrety, ktoré si pamätám, že sú tu. Ale nevadí, dámy a páni, takže ideme sem. Tu sa pustíš hore po schodoch. Tuto prejdeš do rohu k tejto lampe. BOOM! Stlačíš Ečko a XPčka idú rapidne hore. Čiže teraz si zoberieme na paškal tento domček s tú rybu pred nami. Vidíš, môžeš tu aj lítať, keď sa ti nebude chcieť plávať. Takže pôjdeme do tohto domu. Tu sa pustíš na prvé poschodie a tuto máš tieto tri sudy s týmito udicami. Tu sa ti objaví zasečko. Bum, 20 000 XPček. Teraz zamierime do toho domu s tou kotvou. Ideme sa čľúpkac. Takže a tu budeme mať tajný secret hore na poschodí. Čiže zase podlezeš, ideš hore. A tuto nejdeš už k tejto lampe, ale zamieríš tuto k oknu a BOOM, tu máš ďalšie Ečko.
A už mám 41 000 XP-ček a samozrejme ide to dole. Teraz sme boli, som do mesto kotov, ideme tuto. Dočkaj, tuto v tomto dome... dúfam, že som nezabudol, kde tam je secret. A nie, nezabudol, dobre viem, kde tam je secret. Takže pustíš sa tadeto, vlezieš vnúter, pôjdeš na prvé poschodie, pustíš sa doprava a tu máš lampu. Zase dáš Ečko a bum, máš 54 XP-ček. Teraz nám zostáva už len jeden jediný, no vlastne dva domy. Ten veľký si necháme na koniec. Čiže zameríme k hentomu domu. Šani, ale tak iba rýchlejší. Samozrejme, mne to včera dalo 3 levely, ale táto mapa funguje tuším raz za 24 hodín, keď sa sem vrátite, tak vám dá plný počet. Potom by to malo fungovať tým pádom len na nejakom počte. Lebo už keď som išiel takto tento tretí dom, alebo štvrtý, či nie, piatý dom, tak už som mal cez 120 000 XP-ček. Takže keď to budete hrať prvý raz, by vám to malo dať full XP-čka. Ale nehovorím, že nefunguje, čiže dáme tu televízor. A prečo mi to stoplo XP-čka? No nevadí, vám by to malo fungovať, ja už som asi prešvihol, musím počkať 24 hodín. Ja som si svoju šancu prešvihol, už nevadí, ale ideme do toho posledného domu, aj tak vám to ukážem. Čiže hen tam je posledný dom, ten najväčší. Kámo, prečo musel byť tak ďaleko? Takže tu máme dom, tam bude ďalší secret, kde získať XP-čka. Hovorím, ja už som z XP-čka denný limit vyčerpal, ale vás, keď to sem prihlási prvýkrát, malo by vám to dať 3 levely bez problémov. A mapa funguje na báze raz za 24 hodín, čiže ja to obtestujem zase zajtra večer a uvidíme. Čiže prejdeme sem do týchto dverí, tu sa pustíš hore, prejdeš k tejto tlačiarni, bum, stlačíš XP-čka a zas ti nabehnú ti ďalšie XP-čka. Teraz, vrátiš sa do toho domu a je tam ešte jeden secret, kde môžeš upkovať. Čiže vrátiš sa do toho domu. Šanica by mohla plávať aj rýchlejšie, ne? Hovorím, ja už som si 24 hodinový budget na XP-čka vyčerpal, čiže mi to teraz nedáva, ale dalo mi to 50 000 XP-ček. Čiže pustí sa zase hore, prejdeš tadeto hore, vráti sa do tej miestnosti, tam kde si mal tú tlačiareň. A teraz nepôjdeš k tej tlačiarne, ale pôjdeš tuto hore. No, bože. Pôjdeš tuto a ideš sem. A tuto môžeš štrilac prasátka a môžeš ápkovať. A takto, dámy páni, môžete expiť. Hovorím, mne to teraz nedáva, pretože ja som si 24 hodinový budget na XP-čka vyčerpal. Skúsim to zase zajtra, ale vy keď budete hrať túto mapu prvýkrát, není problém tu zarobiť aj 300-350 000 XP-ček. Takže ak sa ti video páčilo, lajkuj, zdieľaj, odoberaj a nezabudni zdieľať, ak ti video pomohlo. A vidíme sa pri ďalších zaujímavých mapách. Čau!